Film o filme Pokladu na ostrove Malý Lošín. To som vôbec nepočítal. Pozri, ja už ho vidím, tam je ten Malý Lošín. Myslím si, že je dobrý nápad napísať, že tú indíciu, čo nám dá tá predavačka bicyklov. Máš pravdu. Zle! Čo zas? Nerozsvietilo sa svetlo ešte raz. Štart, akcia. Takže mineráločky si objednali. Áno, samozrejme, za chvíľočku vám to pošleme, mladá pani. Také minerálky ešte nepili. Máme to! Máme to! Máme to! Máme to! Máme to! Čo sa deje? Pozor! Ľudia, ono sa to nezdá, ja tu umieram z tej kudrlinky, sa úplne bojím z toho šašiaka. Myslím si, že ma každú chvíľku vypne. Ja som vedel, že tento film nemáme robiť. Každú chvíľu ma vypne asi aj tí vzadu a neviem, že čo tu, neviem, že čo sa mám. Robíme toto, my potom pôjdeme výstavníkom a povieme, tak sme veci. No a to môžem spraviť akože behind the scenes, potom, že určite sa potom budem vedieť, že a ja tomu poviem, že aj musíme zastaviť kudrlinku, ahoj, ahoj, a pribehne tam kudrlinka a ona že ahoj, ahoj. Môže byť nás nevideli. Môže byť mami? Mama to natáčala. Mama to natáčala. OK, nemusíme ísť ešte raz. Mami, to bude behind the scenes, behind the scenes. Nie, ty robíš, keď povedia, že malé deti uvidia, že vidíte nás ako maličké deti, ale keď urobíme toto, ty robíš čári, mári, furt, odídeš. Ako sa vám hrala vaša postava, ktorá je naozaj veľmi silným charakterom, ktorý tento film vyslovene mu dáva taký náboj? Bolo to ťažké, hlavne bolo to fakt ťažké. Musel sa do toho vžiť, trénovať to po nociach, proste prečítať si ten scenár, naučiť sa to úplne, aby som vydal zo seba to najlepšie, to maximum, aby som dal vždycky hneď na prvú. Počul som, že ste sa kvôli tomuto filmu zavreli na 5 rokov do bláznica. Je to pravda? Áno, je, priznám sa. Je to pravda. Nepoznačilo vás to náhodou? Trošku občas mi tak myká hlavou. Ale inak v poriadku. Ináč v poriadku to bolo! Je to klamár! Ešte ne. Až keď prestanú zjať. Keď urobíme toto, čári, mári, fuk! Sme väčší. A sme tu na to, aby sme zdravili kudrlinku. Týmto by som sa chcel všetkým poďakovať, ktorí sa zúčastnili natáčania a ktorí mi akokoľvek pomáhali s natáčaním. Veľmi im za to ďakujem a dátum, počas ktorého toto nahrávam, má film už cez 300 zhliadnutí. My sa vidíme zase v nejakého ďalšieho videa, takže Davidko je nás sa s vami lúči. Čaute! Nezabudnite mi dať odber a I like. Ahoj!